Vítajte všetci farmári a farmárky, vítam vás v našej krásnej južanskej mape v našom malom Taliansku o Farmexperte 2017. Naposledy sme hnojili naše polia pomerne originálne leteckým postrekom, dávali sme letecké postrekovanie, plus som si kúpil, keď sa pozrieme priamo na mapu, kúpil som si dvor, kde môžeme chovať zvieratá. Zatiaľ tam žiadne zvery kúpené nemám, pretože musím si zabezpečiť aspoň nejakú stravu pre ne, aby mi chudieri hneď neumreli, keď tam budú, pretože v tejto hre tam zvieratá môžu umrieť od vysokého veku a taktiež aj od toho, keď ich nebudete vôbec krmiť, takže nemám nič chuť takéto riskovať, preto sa potrebujem na to dostatočne pripraviť. Dneska si budeme naživo priamo posúvať čas. Vychádza to, potreboval by som aspoň trávu, vyzerá, že tráva nám asi skličí medzi prvými, by mala byť hotová, pretože podľa herných mechaník vychádza, že nejakých 100 dní trvá tráve, kým vlastne vskličí, zatiaľ čo obilninám, kým dozrejú, trvá nejakých 100-140 dní, stipujem, že to bude nejaký možno 120 alebo tak, takže uvidíme. Poďme priamo na to, nebojacne do toho, takže poďme sa pozrieť senka na to trávnaté pole, aby som videl, či nám tu skličí alebo nie a prvýkrát v tejto hre idem posúvať čas, čo bude naozaj. Môžeme si tam vlastne urýchliť čas, že dáme 24 krát násobne, aby išla rýchlejšie. Môžeme si posúvať po, vidíte, do ďalšieho mesiaca úplne, alebo po jednotlivých dňoch. Ja to skúsim urobiť tak, že dám normálne do ďalšieho mesiaca. Vidíte, prvý kvieten, 6 hodín ráno. Zatiaľ to vyzerá, keď sa pozrieme. To je zatiaľ nič. Páči sa mi, že to skočí rovno na 6 hodinu ráno. Takto som dneska než ja vstával. Takže úplne sa mi to hodí. OK. Dáme ďalší mesiac, čiže to je vlastne nejaké 3 mesiace, aspoň musím odsimulovať takto, aby som videl nejaký výsledok. Takže dáme ďalej. Dáme ďalší mesiac. Stále žiadnu trávu. OK, už je tu vidno trávu, výborne. Takisto už aj obilní nám skličili, fantastické. Keď sa pozrieme, ako to vypadá. Tu som nedával žiadne hnojivá na trávu, lebo som nezdalo sa mi to potrebné. To mi ale ešte príde, že to určite nebude na najvyššom vzraste tá tráva. Čo sa týka obilnín, už tu máme zelený jačmeň. Wow. Vyzerá to pekne. Že toto máme, kde máme nasadený jačmeň a tu máme vlastne nasadenú pšenicu. Veľmi dobré. Takže dáme ešte jeden mesiac a tá tráva by vlastne mala byť. Dúfam, že to tak naozaj bude, takže poďme kúknuť ešte na tú trávu. Zatiaľ som posúval dvakrát a tráva by mala tento tretíkrát viac menej by už mala byť. Takže uvidíme do ďalšieho mesiaca. Toto je, mi chcete povedať, že je maximálna tráva? To snáď nemôže byť pravda. Toto je maximálna tráva, čo tu je. Neexistuje. Tu musí byť viacej. No dobre, dajme ešte kúsok. Idem teraz dávať po nejakých menších častiach. Takže skúsim sa presunúť, toto je jeden týždeň, druhý týždeň, skúsme sa presunúť do pondelka ďalšie za 2 týždne. A, tráva nám podrastla. Wow. Keby len tráva, ono nám zjavne dozrelo asi aj obilie. Wow, wow, wow. Fíha. Že by nám dozrelo aj obilie? Vypadá to, že áno. Pripravil nás sklizeň. Áno, dozrelo nám aj obilie. Čiže za 100 dní nám dozrel jačmeň a za 100 dní vyzerá, že nám dozrela aj pšenica. Olala, olala, no tak toto je zaujímavé. Tak dneska môžem buď to kosiť, alebo môžem žať. A asi budem žať, pretože nechcem prísť o úrodu. Tráva je na tom ako. Takisto 100% pripravená na sklizeň. Čiže 100 dní nám stačí na pšenicu a jačmeň a taktiež aj na travu. 100 dní stačí. Fantastické.
Takže dneska ideme žať. Prvýkrát idem žať v tejto hre, ešte som to nerobil. Niečo nové pre mňa. Tak poďme na to. Kombajn, vlečka, traktor, ideme. Ideme po traktor a budeme žať. A na budúce budeme kosiť. Wow. Ale aspoň viem, koľko to vychádza, čiže 100 dní. OK. Nejaké 3 mesiace stačí odsimulovať a potom ešte dať tomu 2 týždne a je to super. OK. Ináč viem, čo ešte potrebujem. No, najskôr do traktora. Nasadneme do našej rakety. Ináč mesej som si mohol tiež ináč umyť. Koľko mám peňazí? Celku som prišiel o finančné prostriedky. Čo už, keď už. Som si mal umyť pred tým, ako som posúval čas. Možno, že by... Nie, že možno, že určite by bola menšia cena za údržbu. Mohol by som si umyť teda teraz. Aj keď sa teraz je na pole, tak teraz to už nemá moc zmysel. Takže poďme najskôr po tú vlečku. A... Pôjdeme brať obilniny z nášho pola. Tak som zvedavý, že koľko vlastne budeme mať zisk. To je fakt všetko pre mňa novinka. Takže priamo takto o 6 hodine ráno ideme našu prvú žatvu zahájiť v tejto hre. Výborne, máme pripojené. Takže tak, zatiaľ môžeme vypnúť. Pána Meka, mal som ho fakt umyť, no nevadí. Dobre, pripravené, poďme do nášho kombajnu. Sa mi páči to nastupovanie do tých strojov. Či už je to traktor, či už je to kombajn, proste naozaj, to je paráda. Naštartujeme motor, môžem tu prehazovať. Čo robím? Wow. To bol zaujímavý zvuk. To som mačkal večko iba. OK. Takže pripojíme si žaciu hlavu. Dáme si zvonku, pretože... Tak, dobre. Poďme do kabiny to skúsiť pozrieť. No a dáme teda dole žaciu hlavu. Zapneme kombajn. Wow, celku hlučné. Dúfam, že ma budete v pohode počuť. Vlastne viem, čo som ešte ináč chcel. Ešte jednu dôležitú vec som chcel urobiť a tou dôležitou vecou je, že som chcel to pole ešte proti... Neviem, či to moc pomôže, ale skúsim to urobiť, ten fungicid proti plesniam ešte dať a potom to zožnem. Dúfam, že to pomôže. Takže dáme si, že fungicid na toto pole letecký postrek a ešte to druhé pole, kde máme jačmeň. Wow, slnko vychádza riadne. Fakt pekne to vyzerá. Wow, veľmi, veľmi dobre. Lietadlo už frčí. Čiže dáme semka proti plesniam postriekať a ešte toto pole s jačmeňom. OK, pšenica je. Dáme ešte fungicid vlastne na toto pole. Môžeme ísť žať. Tu už si lietadlo tam zvládne. Bo malo, je to písané tak, že fungicidom by sme mali postriekať tesne pred žatvou. Takže teraz neviem, či to zoberie, že to nejako zafungovalo. Lietadlo frčí. OK, postrek je daný a uvidíme, ukážte, či to je... To je aj fungicid. Poďme na to. Dobre, poďme skúsiť. Dúfajme, že to bude OK. Čiže... Kapacita 5000 litrov. Dobre, takže zapneme znovu kombajn. A dúfam, že budeme... Dobre, poďme na prvý stupeň a uvidíme, ako to pôjde. Wow. OK, OK, v celku. Za nami je čo? Výborne, vypúšťame slamu. Skvelé. Čiže budeme ju môcť použiť. Prípadne ju budem môcť zaorať. Dobre, dáme teda druhý rýchlostný stupeň, ideme trošku rýchlejšie.
Zatiaľ v celku dobré. Týka roviny, neviem nakoľko jakú držím alebo nedržím. Teda, že v celku nejakú sa snažím držať. Á, kapac tam ukazujem, tam dole, dobre, dobre. Nie, chvíľa mi trošku nakrivo. Čo mi trošičku vadí, alebo chýba je, že sa nedá to menu, vlastne to ujčko vlastne vypnúť. Keby som bral celku jasnejšiu obrazovku, keby som mal, voľnejšiu. To roztočiť a potrebujem zdvihnúť iba. Jo, výborne, fantázia. Dáme, zacúvame. Hlavne si nezničiť úrodu, lebo tu si úrodu zničíte veľmi ľahko. Dopredu, dole hlavu žaciu a poďme na to. Dobre, začíname 6. hodina ráno a už neme. Toto je fakt všetko novinka v tejto hre, pre mňa. Takéto posúvanie času, žatva. Učím sa priamo pri natáčaní s vami. Že, a ináč, tu keď prestrelíte mesiace, alebo prestrelíte proste dni, že nevystihnete, kedy ste mohli žať, tak o tú úrodu prídete. Není ako vo farmingu, že by ste o ňu tak ľahko neprišli, keď ste to môžete vypnúť, tu je to proste o ňu nenavrať, naozaj prídete a celé vaše snaženie je hodené viac menej von oknom. Že to, není to taká sranda úplne. Wow, trošku menej. Funguje to vcelku fajnovo, aj keď mojou chybou idem nakrivo ako neviem čo, ale ináč. Ináč ide fajn. Páčia sa mi tiene, páči sa mi ako to vlastne žne. Fakt príjemné. Vraj necháme za sebou vlastne pšenicu. Teda pšenicu nasekanú slamu. Nie nasekanú, ale slamu za sebou necháme. Čiže balíkovať ešte vlastne by sa zišiel a rovno by som aj balíky robil. To sa mi zdi zase pre zvieratá, takže wow, čaká nás toho teraz veľa. Zase nových prvkov kopec. Znači, ako to funguje. Je to pomerne hladko. Dobre. Môžeme teraz zobrať to tam, okej. Okay. Ups, dopredu, ale na to. Fantastické. Tak už tam aj výhľad z kabiny, len tieto kraje som si chcel zobrať z pohľadu vnútra. Tu ukazuje? Ukazuje tu otačky, rýchlosť, ukazuje mi tu aj pomosť, hodinky mi ukazuje, pomosť mi ukazuje tiež. Hej, pomosť, sice graficky, iba nie číselne, ale graficky mi to ukazuje. Tam ten fill, čo vidíte naľavo v tej obrazovke, tak to je vlastne pomosť, aký sme plní. Super, aj to tu ukazuje. GPS? Wow, jaké GPS? Sa mi tu ukazuje nejaké, že GPS. Ma to zaujímalo, čo to vlastne znamená. Podaj v tejto hre je nejaké zabudované GPS, že o tom ani neviem. Combine, nope. Vyzerá, že by to niečo bolo. Ale ukazuje tam aj GPS, aj plnosť, dobre. Dáme si zvonku, ako to vypadá teda. Čo je udivujúce, že Combine zvonku je tichší ako znútra. Myslím, že zvukové súbory sú možno že otočené, pretože malo by to podľa mňa byť rozhodne opačne. Pekne, žneme, paráda, paráda, veľká paráda. Wow. OK. Ináč, nemám tu ani možnosť, že by som mohol sekať tú slamu, čiže vyzerá to, že tu je, že len tento základný kombajn má iba možnosť to vypúšťať. Ale už nie sekať a idem krivo. Juj, ale som to pekne krivo ľako zobral. Pekne, takže budeme mať aj balíky slamy. Zvieratá budú mať podstielku. Pôjdeme na to. Takisto si
kúpim asi už čoskoro sliepky aspoň. To pole je pomerne veľké, ja ho asi rozdelím na polovicu, aby sme nemuseli chodiť všeliak, čiže keď to dám, koľko máme kapacitu? Toto by som ešte mal zvládnuť, čiže keď si ho dám, takto rozdelím, tak by to malo byť OK. Dole. Skúsme držať nejakú rovinu. Fú, wow, to ale bleskovo rýchlo vypúšťam. OK, malo by to fungovať tak, že nejaký čas samozrejme zaberie, kým sa to naplní, ale zjavne to ide okamžite. Na trojku. Wow, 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 wow. OK, trojku rozhodne nie. Trojka už je moc. Takže vyskúšal som si, že tretí rýchlostný stupeň na žatvu nefunguje. To už je rýchlosť, ktorú daný stroj nezvládá, takže dvojka je maximum. Napriek tomu, že vidíte tempomat klávesy 1-4. A jasne, sklízenie 2. OK. Takže trojka už rozhodne nie je na tento kombajn vhodná. Možno, že to je opäť na tento základný typ kombajnu, možno, že tie vyššie rady kombajnov, ktoré tu rozhodne sú, tak dokážu možno, že ísť aj rýchlejšie. Môže byť veľmi pekné. Wow. Vyhneme žaciu hlavu. OK, veľmi dobré. To sa mi vážne páči. Ako uznám, že vo farmingu je toto urobené lepšie, ale hej, páči sa mi aj toto. Veľmi dobré. A navyše takto do skorého rána, 6 hodín, 12 minút, slnko nám prakticky vychádza na obzore. Fantastické. Príde mi, že tie zvukové súbory sú rozhodne pomýlené. Podľa mňa tento zvukový súbor, ktorý teraz počujem, mal byť vonku a to druhé malo byť podľa mňa vnútri, pretože zvonka je to nejako zazračne moc tiché. Podľa mňa sú prehodené zvukové súbory. Možno, že ich skúsim prehodiť, ak sa bude dať, že sa dajú nejako poprehazovať, tak som sa s tým skúsil možno, že trošku vyhrať, pohrať a trochu to zmenil. Pretože v interiéri rozhodne nemá byť prečo takýto hluk. Zvonku áno, ale v interiéri určite. Ak to hra mi dovolí, tak veľmi rád tie zvukové súbory. Predpokladám, že to, čo nám tu blíká tak fantasticky, tak bude majaky. Áno, signalizuje nám, že sme plní. Perfektné. Vysunúť vysypné rameno. Rozhodne vysunieme, zatiaľ vypneme kombajn. Môžeme ho normálne, že aj necháme zapnutý, iba vystúpime a ideme si po traktor s vlečkou. Veľmi dobré. Fantastické, fantastické, veľmi fajn. Wow. Dobré. Nečakal som, že sa nám vlastne podarí dorásť do obidve veci ako trávu aj obilniny do stavu, že ich už môžeme vlastne zožať. Takže to ma príjemne vcelku prekvapilo a zároveň ma to aj trochu nečakane udivilo. Ale aspoň som si otestoval, že koľko trvá, kým dozrie pšenica, jačmeň a zároveň tráva. Vychádza to vrajím 100 dní nejako okolo. Jemne niečo cez to, čož je naozaj, naozaj skvelé. No, že si tým nezničím tú dútok a nemám nič, takže nemalo by. Ideme to dať, sa povedať, ako to bude nasypávať. Poď, poď. Rozmýšľam. Vypneme. Možno, že musím byť v kombajne a povoliť asi vysypávanie. Tak by to malo v reále tiež fungovať. Samozrejme, nefunguje to tak, ako vo farmingu v reále, že by ste si iba prišli po to a malo by to fungovať. Zapnúť, vypnúť, zvednúť, skloniť, spustiť. Á, jasné. Perfektné, perfektné, čiže musíme zapnúť vysypávanie a znovu ho vypnúť. Nefunguje to ako vo farmingu, že stačí sa po to iba postaviť. OK, perfektné. Vysypané? Vysypané. OK, čiže čo to teraz máme zapnúť? Tu máme. Teraz vlastne nie zvednúť. F-ko, lebo ja si milím s farmingom. Zapnúť je vlastne T-čko. Vyhnúť lištu,
žaciu hlavu, tak nie, lištu. Ideme ďalej. OK, dole. Na to. No čo, vysypávaš? Jasné, super. Perfektné. Veľmi, veľmi dobré. Som moc vedavý, ako bude sa kombajn vlastne správať na tej 3D pôde, či bude tiež nejako skákať alebo niečo, a ide úplne hladko, bezproblémovo, fantasticky. Úžasná vec. Úžasná, úžasná vec. Páči sa mi zadná kamera, páči sa mi vysvetlené čudlíky, vlastne ten interiér vyzerá fakt pekne. Páči sa mi, že nám ukazuje aj plmosť, aký sme plný, ukazuje nám rýchlosť, otačky. Sice GPS niečo. Neviem, čo to presne je, ale budíš. Pracovné hodiny nám dokonca ukazujú, pracovné hodiny, 17 minút. Wow. Dokonca míle nám ukazuje, že koľko máme vlastne odjazdené, 23 míl. Tak toto je vážne šikovné. To sa mi páči. To sa mi naozaj páči. Zatačenie na klavesnici je trošku divokejšie chvíľami, ale v celku dobré. To je vážne paráda. Príjemne, príjemne prekvapený, takže na budúce budeme kosiť trávu. A budeme ju dávať do silážnej jamy, budem skúšať, ako to zase funguje, lebo ani to vôbec neviem, ako to funguje. Či to bude nejaké, tak ako vo farmingu, jednoduché, alebo to bude opäť niečím obohatené. To je vážne výbor. Mi páči, že tam displej ukazuje toľko informácií. Som príjemne prekvapený a zároveň potešený. Fakt výborná vec. Zdvihneme hlavu, žaciu a ideme ďalej. To smeruje, že tu máme také veľké priestory na ohľadne okolo polia, že nemusíme sa báť nejakých stromov a podobne, ako vo farmingu niektoré úseky sú naozaj dávajú zabrať. Tiene sú pekné, grafika sa mi fakt páči, vrajím, hra z roku 2016 a naozaj vyzerá perfektne. Takto, keď ráno slnko za nami a my prakticky začneme žať. Wow, veľmi dobré. Takisto sú tu plodiny, ktoré sa dajú normálne žať dvakrát do roka vychádzajú, že znovu by sme zasiali teraz a malo by nám to vychádzať nejako na jar alebo tak nejako, že by nám malo vyjsť alebo na konci jesene ešte znovu zožať. Neviem, vyskúšam asi. Bolo by mať ideálne úrodu aspoň dvakrát do roka. Bolo vážne skvelé. Potom žiadna. Znamená, rovná sa väčšie zisky. Vždycky fajn. A mne som jen zvedavý, za koľko to predáme. Koľko vlastne budeme mať vo výsledku, či budeme mať... Zatiaľ tú vlečku mám naplnenú... Mám 16 000 litrov má tá vlečka, si to prepamätám, alebo tak nejako. Není nejako ešte ani zďaleka plná. By som mal aspoň možno dve vlečky, tak by som bol vcelku rád, lebo vyzerá, že by to možno, že mohlo tak približne vychádzať, nejaké dve vlečky na jedno toto pole. To pole má nejaké 2,1 hektáru. Páči sa mi taktiež to hnojenie, tie postreky, že môžeme robiť letecky, lebo ako som spomínal aj v minulom videu, tak v tejto hre proste a jednoducho, keď chcete ísť pohnojiť na pole normálne postrekovačom ako vo farmingu, že idete s ním, tak tu si ničíte výrazne úrodu. Pripravíte sa na ozaj slušné percento úrody, pretože aj keď máte iba zasiaté a idete teraz striekať hneď potom, tesne hneď potom, tak aj tak tú zem natoľko si utlačíte, že tú úrodu sa o ňu pripravujete.
keďže to je ramena na tom postrekovači, ktorý tam máme, ten tam, tak majú rozpäť nejakých 12 metrov. Vyrátal som si, že koľkokrát by som potom poli sa musel otočiť, aby som kompletne pohnul, vychádzal mi fakt 5-6 razy, možno že aj viacej. A ten jeden prechod toho poľa od tento začiatku po tamten koniec vychádzal už nejaké 3% úrody som stratil. Tak okolo 20% by som prišiel o úrodu na tom poli. Čiže teda výrazne veľké číslo. Žiadna sranda, to len tak na chodníku tú úrodu nenájdem, takže som si povedal, že radšej to skúsim pohnojiť nejako ináč, a keďže tu tá možnosť je, ten letecký postrek, čo je famózny, som si povedal, radšej dám to. Stojí ma to síce peniaze, ale radšej obetujem peniaze ako prísť o úrodu. To je moja politika v tejto hre. Vylepšená schopnosť sekáč. Wow, OK. Páči sa mi tiež, že sa tu naozaj zlepšujeme v rôznych oblastiach. Proste tie skilly, čo sú tu, pridávajú zase nejaký ten rozmer navyše. Človeka to ďalej ťahá, ešte viac motivuje. Taká výborná vec. Neviem, prečo farming tiež nemá nejaké skill systémy. Že by sa začínali takisto nejaký ako zelenáč viac menej a potom by sa vypracovali ďalej a ďalej k lepšiemu. To by sa mi tam tiež páčilo, to by tiež bolo fajn, že by sme najskôr mali nejakú menšiu úrodu, by sa nám horšie oralo alebo niečo, neviem, že by to nejako proste ovplyvňovalo. To som vcelku sa priznám bral. Čo, vytočíme či nevytočíme? Takže hej. Dole, teda, že vytočíme. Toto sú síce úplne ideálne, ale vytočíme. Škoda, že tá kamera zadná, keďže ukazuje 2D terén, neukazuje nám nasypanú slamu. To ináč 3600 litrov už v zásobníku, čiže ešte to prejdeme možno 2-3 razy a budeme mať. Ideme 10 km za hodinu, čož mi príde, že by možno, že mohla byť aj taká celku reálna rýchlosť žatia v pohode. Proti farmingu, kde sa mi zdá, že ideme 10 mil za hodinu, alebo 15-16 km, možno 20, že ideme niekedy. Vrajím, toto ale môže byť v tejto hre vlastne rozdielne stroj od stroja, čiže keby mal možno lepší kombajn, tak je možné, že budeme môžať rýchlejšie už možno, že aj sekať, alebo niečo, takže nemám kopec vecí vyskúmaných tu, vôbec neviem presne ako sa to bude správať. Všetko zistíme spoločne postupom času. Takže ale to posúvanie času sa mi úprimne páči. Nemusím byť len odkazený na to zrýchlenie, že ako vo farmingu 120 násobne, vo farmingu tu 24 násobne a teraz ďalší deň a tak ďalej. A tu sa takto môžem posúvať celý mesiac, prípadne týždeň, 2, 3, prípadne každý deň. Proste môžete si zvoliť krok, viacero krokov, ako sa chcete posunúť ďaleko a ako rýchlo. Kapacita je skoro plný. Takže vysunieme rameno. Vysypne rameno, pardon. To sa mi páči, že späť ako je perfektne vidno. Presná vec. Teraz vlastne prídeme na koniec poľa. Zastavíme. Vypneme na chvíľu kombajn. No! No, no, no! Nevysypuj to! Som sa pripravil o nejakú úrodu, pretože večko je spustiť, zastaviť sypanie. Pána Filip, ty si Tatar. Bo som chcel zdvihnúť proste tú hlavu a ja som naučený z farmingu zase, že večko je zdvíhanie nástrojov a podobne a tu je to zase erko. V celku dobre sa to mýli. Nastúpime. Pripravil som sa o nejakú percento, som si vysypal mimo. Moja chyba. Farming má proste milý chvíľkami, stále mám zaužívané klávesy z neho a tým pádom potom dochádza k takýmto šlamastikám. Rozmýšľam, keď tam budem, či mi to na tom zadnej pekne ukáže. Ešte môžeme. Hádam, teraz bude OK. Nechám pustený motor, iba vystúpim. Pre
prestúpim vlastne do kombajnu. Malo by to tam začať sypať. Malo by to tam byť. Jop, sype, sype, výborne. Trochu som dal aj na zem, čo už keď už, stane sa. Chybička sa vloudí. No a teraz to vlastne máme zase F-ko dať. A zapnúť kombajn. Čo je B-čko, to není, to tu funguje ináč, že to je zase T-čko. R-ko, zdvihnúť hlavu. Pravím klávesy z farmingu. Skrátky robia so mňou diví teda. To prostredie je vážne pekné. Dáme si zase na chvíľku z vonku. Pohľad sa pokúchame. To násvietenie sa mi fakt páči. To je paráda. Čo no, farmársky život, o 6 ráno vstaneme a ideme na pole, frčíme. Rozmýšľam, ako by som to spravil, že by som možno, že dneska zožal pole pšenice na video a na budúce pole jačmeňa a potom, že by sme išli na kosenie trávy a potom robenie balíkov. Dajte mi prosím vedieť do komentárov, či by ste chceli na budúce, aby som osobitne urobil sa ešte video na žatvu jačmeňa, vo výsledku je to aj niečo to isté ako táto pšenica, alebo chcete, aby som iba dneska urobil túto pšenicu, jačmeň si zožal mimo nahrávanie a potom na budúce sa vrhlo rovno na kosenie trávy. Napíšte mi to prosím vás do komentárov, čo by ste viacej chceli, čo by vám vyhovovalo a či by vám to neprekážalo, keby som to aj preskočil to pole, tú žatvu jačmeňa a vrhol sa rovno vraj na tú trávu. Dajte mi vedieť do komentárov. Jako fakt som sa bál, že to bude nejaké možno že skackavé, že to bude nejaké také hrboľatejšie, tá jazda po tom teréne, ale ide to vynikajúco. Veľmi príjemne prekvapený. Fakt famózne. A keby máte väčšie kombajny s väčšími žacími hlavami, to bude paráda. Na to sa fakt teším, pretože vidíte, že tá rýchlosť žatvy rozhodne nie je trisková. Rozhodne to nie je rýchlo svetla. Takže úplne skvelé. Fantastické. Super. Vážne super. Takéto niečo sa mi naozaj pozdáva. Proste mám Farm Experto naozaj rád. Fakt som z neho príjemne prekvapený, baví ma. Napriek vrajím tým recenziám na Steame, aké má hra, mi príde stále zaujímavá a dobrá. Väčšina tých recenzií je proste z doby, keď hra vyšla. Pretože vtedy bola naozaj v stave, ktorý nebol bohvie ako úžasný, nebolo to moc závidenia hodné, ale vrajím, autori na tom popracovali, stále má tá hra chyby, ale to ako nevravím, že nie. Stále sú tu chyby, ktoré sa objavujú, ktoré naozaj sú tu bugy, ale keď sa nejako to prenesiete a zvládnete ich, tak to rozhodne zistíte, že pod tým všetkým sa skrýva naozaj veľmi, veľmi dobrá hra a navyše, že vidíte, že funguje naozaj veľmi príjemne. Je hrateľná, zábavná, vypadá dobre, skvelá vec. Je tu kopec prvkov, ktoré vo Farmingu 19 sú napríklad až teraz dané, vlastne do Farmingu série všeobecne. Niektoré prvky tam doteraz moc nejako nie sú. Navyše, veci ohľadne poľnohospodárstva sú tu vysvetlené o dosť podrobnejšie, jednotlivé kroky. Keď si pozriete potom aj v obchode nástroje budete kupovať, tak tam máte vymenované o mnoho podrobnejšie, čo ten nástroj robí. Plus aj keď sa dáte semka výuku pozriete, tak tu máte lepšie popísané, ako čo funguje. Takže rozhodne podrobnejšie a viac tak edukatívne je to tu vysvetlené. Nevrajím, že farming nemá tiež výuku, že tam není vysvetlené, ale to mi to príde proste lepšie. Bral by som, keby tu joypad fungoval. Skúšal som tuším, že joypadom a nechcelo mi ho brať, sa mi vidí. Z nejakého dôvodu. Teraz neviem, či si to nevidím, ako volant som skúšal, tam mi to cúvalo. Ako bralo zatáčanie, len keď som proste zmačkol, teda nemal zmačknuté žiadny pedál, ani plynový, ani brzdu, tak ma proste cúvala mi postava, neviem prečo. Aj keď som prehodil v nastavení Thrustmasteru volanty,
tie nevolanty, ale pedále, aby boli ináč nastavené, tak aj takto stále bralo, hen tak zvláštne, takže neviem čo tak. Tu by som celku volant bral tiež, ak by sa to parádne ovládalo. Volant na farmárske hry sa rozhodne tiež oplatí. Navyše sa ten volant moc nezničíte, pretože není to až tak nejako náročné na tú mechaniku toho volantu, pretože force feedback väčšinou tam nie je, alebo rozhodne není taký drastický ako v závodných tituloch, takže ten volant naozaj nejako neutrpí. Rozhodne sa nedočkáte nejakých extra rýchlych zatáčaní a prudkých zmien smeru, takže ten volant na farmárske hry si tiež výrazne oddychne a vy si užijete o mnoho zábavnejšie ešte a reálnejšie jazdenie a farmárčenie v danej hre. Teraz super toto. Wow, skvelé, skvelé. Tak už sa dáme znovu do kabíny zase na chvíľku. Famózne. Hlavne bolo dobre si už znovu, keby som si nepomýlil zase klávesu hlavne na vysypávanie, že zase stresnem večko a zase to bude vyriešené. Naozaj dva razy nadchlo, poďme sa spať do kabiny na chvíľu. Tak. Fantastické. Uf. Najvyššie mi páči, že tie kamery, zadná kamera funguje, späťaky fungujú. Rozhodne lepšie ako vo farmingu, pretože majú väčšie FOVčko. Čiže vidíte o mnoho viacej. Sú lepšie nastavené. Keby takto boli nastavené aj vo farmingu, bolo by to o mnoho lepšie. Lepšie by som sa podľa nich mohol orientovať, kde sa ako nachádzam, kde sa ako čo deje. Tu zadná kamera vo farmingu stále nie je prítomná v takomto prevedení. Je keď ich modery spravia, vtedy sú to nejaké takéto prevedenie zadných kamier. Takisto informatívny panel vo farmingu v niektorých kombajnoch ani zďaleka nie je taký podrobný, ako je tu. Sú tam síce pekné obrázky, ale čo z toho, keď informácie tam prakticky chýbajú. Koľkokrát radšej vymením krásne obrázky na tom za informatívne funkčný displej. Čiže, dole. Červenec je čo? Červenec je august? Po česky, lebo ja som v tých českých mesiacoch sa úprimne, ospravedlňujem sa ináč dopredu za to, ak som povedal teraz nezmyselný mesiac. Ja sa v českých názvoch mesiacoch absolútne neorientujem, pretože keď si zoberiete, väčšina sveta má hej, apríl, hej, aj v nemčine, angličtine, ako sa to dá ľahšie rozoznať, že zatiaľ čo v českom jazyku som z toho absolútne mimo. Sú to väčšinou názvy mesiacov, ktoré mi neasociujú žiadny mesiac, ktorý poznám po slovensky, takže mám s tým vcelku výrazne ťažký čas. Potom odpustite, ak sem tam poviem naozaj nezmyselný preklad, nezmyselný mesiac. Hľadne podľa mňa ešte jedno koliečko, mám 4100 kill, ktorý to mal vyprlina litrov. Dobre. Dúfam, že ešte jedno koliečko zvládnem v pohode a máme vysypávať, čiže to by malo byť, už majaky nám svietia. Vysunieme rovno. Jo, vysypávať sú hlavu. Alebo rameno. Rameno je dobré, rameno je lepšie ako hlava, aj keď to bude jedno aj druhé. Multiplayer v tomto, táto hra má tiež aj multiplayer, ale ten som ešte neskúšal a možno, že by ho nebolo zle vyskúšať. Ešte, myslím, tento aspekt hry by som chcel vedieť, ako funguje. Či je v poriadku. Aj keď zase, čo som čítal na forách, tak je s tým tiež také zmiešané, na to sú odozvy, že ako to funguje. Niekto vraví dobre, niekto vraví ani moc nie. Tak to je, wow, skoro som tam. Vyhnúť, vypnúť kombajn na chvíľu. Môžem vystúpiť? Ďakujem. No ale špinavý je riadne, wow, čo sme? Čo sa topíme v blate? Nehovor, že som nechal zapnutý traktor. Jep, nechal. Aspoň tento by som rozhodne vypínať mohol.
Ako neviem, že toho paliva takto na voľnobeh nejako brutálne veľa miniem, ale tiež to asi nebude úplne zadarmo. Poďme povedať, že kde sme. Ups, zastaviť, koľko máme plne. Toto vypneme motor teraz už. Do kombajnu, vysypať. Toto nastupovanie, vystupovanie sa proste neomrzí. Je to paráda. Máme dobre? Jasné. Sypeme, sypeme. Wow, lečka sa riadne plní. Čo, vidie to tam všetko? Wow. Takže dáme F-ko. Dáme pustiť traktor. Dáme pustiť kombajn. Toto vlastne dožnem a potom si s traktorom to pôjdem. Odviesť do našich síl prvýkrát. Dáme si interiér. Boli sme v interiéri, poďme do interiéru. Proste táto hra ma naozaj baví. Fakt som rád, že som si ju kúpil, že som jej dal šancu, aj napriek tomu, aké sú tam odozvy na ňu. A rozhodne ma zatiaľ nesklamal. Veľmi, veľmi dobrá. A rozmýšľam, že by som začal taktiež na novej mape, ešte ďalšiu sériu. To sú na výber 4 mapy. Skúsil by som takú nejakú výrazne ťažšiu, je tu jedna taká bažinatá, lomeno kopec porastov a tak ďalej. Tu by som rád vyskúšal. A ináč ešte sa nesmiem zabudnúť pozrieť na jednu vec. To je, niekto mi z vás v komentároch písal, že či sa teda aj pýtal, že či je tu aj ťažba dreva, a to mi sa zdá, že nie je, ale sú tu vraj značky Ponzi a ešte nejaká jedna. Takže k čomu tak mohlo byť, takže poďme sa pozrieť do obchodu, že čo tie značky vlastne zahŕňajú. Čo by tak mohlo byť. Tak pokiaľ viem, drevo by sa tu fakt nemal dať, takže o tom som tu nevidel moc nejakú zmienku, takže to budú značky prísluchajúce asi inému nástroju. Takže to poďme radšej overiť a pozrieť sa, že k čomu tá značka vlastne pripadá. Už na to nezabudnem. Filip, maj to v hlave. Snaž si to zapamätať a tie slamy, som zvedavý, koľko z toho bude, vyzerá to, že v celku dosť. Wow. Horšie je, že som sa ale netrafil zjavne s dvoma vlečkami, pretože zjavne tu dva vlečky nebudú. Tak bude vlečka a niečo. Čo vytočíme? Radšej cukneme. Pole budeme mať zožaté, pšenica je za nami. Tu sú trošku nižšie výnosy, pretože keďže bola zasiatá od začiatku, ako som začal hrať, tak som ju nestihol už pohnojiť tesne ešte pred sejbou. Zatiaľ čo na pšenici sme mali mať väčšie výnosy, pretože tam som ešte aj hnojil, predtým nie som zasial. Takže tam očakávam výnosy rozhodne väčšie ako tu. Otázka znie o koľko, to ma celku zaujímalo. Zároveň pre také porovnanie bude to dobre, aspoň nejakú tak informatívnu, nejakú orientačnú hodnotu aspoň získam, vďaka tomuto. Môže byť. Tam očakávam naozaj väčší výnos. Vrátky na konci. Vyhnúť. Vypnúť. A vysunúť rameno samozrejme. Vysypné. Tu niekde zastaviť. No. Vypnúť motor zatiaľ. OK, dúfam, že sa to bude dať vysypávať, aj keď, ale to by nemalo ísť, takže uvidíme. Ideme do nášho traktora. Krížom cez celé pole. Počkaj na mňa! 6.40, wow. Slnko riadne stúpa na oblohe. Veterné. Vrtule? Veterné elektrárne? Nie.
proste veterné vrtule. Točí sa iba jedna, tak slabo fúka a potom, aha, tuto sa začala druhá začať točiť pomaly a ďalšie dve sú úplne nehybné. Máme plno? Ešte kdeže? Ešte môžeme tu vysypať. Ešte sa zmestí, OK. To zoberieme tadialto, nespadnúť zrazom dole tam to, ináč riadny úšus dole v celku slušný. Tadial sa tam vysypať, no neviem, neviem. OK, CVT2, dali sme iný režim prevodovky. Takže naberieme ešte... Koľko tu máme vlastne ešte? 16 002. To by tam malo vojsť. To, čo tam máme, by tam tu ešte malo výsť. Takže úroda nebude ani 16 000 litrov, tak vypadá. Čakal som fakt väčšiu úrodu. Zvedavý, ako sa budú pohybovať ceny. Popravde. Fakt som na to zvedavý. Koľko na tom zarobíme? Nasadnú do rakety. Vysypávať. Musíme naštartovať. OK, predsa len. Dobre, logicky to funguje. Musíme mať naštartované, aby sme mohli vysypávať. No dobré. Týka tých plénov, tie vyzerajú, že sú trošku divoko urobené. Tak to by to až nemalo byť hore, ale OK. Ja si idem kombajn teda pripraviť na ďalšiu žatvu. Prídeme tuto. Zatočiť sa, natočiť sa, pripraviť sa. Vypnúť motor, vystúpiť. No a ideme vysypať našu vlečku. Že necelých 16 000 litrov vlastne máme. Máme 14 190. Čože není práve najväčšie číslo. Ja hlavne teraz potrebujem vojsť bezpečne práve tam, kde som si ja postavil šikovne, nenabúraj stromček. Máš postrekovač. Čo toto ale nie je vysypávanie, to je nasypávanie. Z druhej strany je vysypávanie, takže som mohol ísť inakadiaľ. Vysypávanie by malo byť tu rozhodne. Jo. Presne tak. Zdaj, ako to bude vysypávať. Môžeme. OK. Vysypávame. OK. To vyzerá pekne. To vysypáva fakt dobre. Ak sa z toho práši výrazne, to je dobré. To je naozaj pekne urobené. Dokonca musíme si aj sklopiť, on sa automaticky nesklopí. Dobré, dobré. Môže byť, naozaj pekné. No a pozrieme sa teda na jednu dôležitú vec. Pozrieme sa na naše sila teda. Kde to mám? Kde mi to ukáže? To mi asi neukáže tu, či? To by malo ukázať niekde trošku inde. Zvieratá, toto schopnosti... sekač, 5, wow. Úkoly. Typnem si, že mi to ukáže, asi viem kde. Keď sa pôjdem povedať do skladu, malo by to ukázať možno, že tam. Alebo, počkaj, tam by to nemalo ukazovať. Zastaviť stať, vystúpiť, idem sa povedať, kde mi to ukáže. Rád by som to niekde videl. Môžem si to niekde pozrieť, prosím, pekne? Niekde určite by som si to mal kúknuť. Len teraz neviem popravde moc kde. Že by F3? Vyzerá, že áno. Možno, že to bude tu. Zvierata nám ukazuje nám predpoveď počasia. Dobre, takto. Ukazuje. Čiže pšenicu máme 19,2 tony
Mám pšenice v sípke. V síle vlastne. OK. Dobre. Vylepšenie si to rovno môžeme kúpiť. Výborne. Wow. Čiže 19,2 tony máme uložené v síle. Perfektná vec. Perfektná vec. Nasadneme do nášho traktora. Ideme si ho umyť, ale najskôr si vlečku zatiaľ niekde tu môžem kľudne odstaviť, pretože to pri umývaní nepotrebujem. Aj keď viem, že pôjdem na budúce znovu žať, na budúce, pri ďalšom nahrávaní, stále to bude tento istý deň. No ale budiš, tuto niekde zastavíme. To by malo byť, alebo vlastne môžem. To ešte zvládneme, traktor to budem musieť ešte zvládnuť, umývať ho budem až keď dožneme. A ideme teraz vlastne kam? Chcel som ísť do toho obchodu s tými značkami. Pozriem to mimo nahrávanie, pretože teraz cesta tam by vcelku zabrala. Alebo prejdeme sa tam, že by som niečo kúpil. Čo by som kúpil v obchode? Dobrá otázka. Tak sa prevezieme do obchodu. Dáme si ešte cestu tam. Tým by sme ukončili teda dnešné video zo žatvy. A vravím, napíšte mi prosím vás do komentárov, či by ste chceli na budúce ako ďalšie video opäť ako žnem ešte aj tu ten jačmeň, alebo by ste chceli, aby som to kľudne zožal ten jačmeň mimo nahrávanie a začal nahrávať rovno už vlastne kosenie trávy a spracovanie trávy. Dajte mi to prosím vás naozaj do komentárov vedieť, aby som sa vedel podľa toho zariadiť. Tá pôjde do toho obchodu, že čo tu skrývajú tie značky. Čo tu pod značkou Ponzi skrýva. Že naozaj vravím drevo, neviem o tom, že by sa tu dalo ťažiť. Čo som aj pozeral do výuky, nezdá sa mi, že by to tam bolo. Iba, že by som mal nejaký naozaj Ježíkovo videnie a že by to tam bolo, ja som to nevidel. Ešte aj to môže byť, ale neviem, neviem. To kuknú s našim McCormickom, aspoň ho využijeme, nebude sa cítiť taký nejaký vynechaný z hry dneska. A to doslova do písmena z hry. Čiže rovno prídeme tu. Zastaviť. Vypnúť, vystúpiť. No, poďme kuknúť, juknúť, čo by tu mohlo byť pod značkou Ponzi. Dá sa tu podľa značiek nejako? Nevyzerá. Fúha, to bude táto kale nadlho, to môže byť všeličo. Skúsim porať semka, sypma. Že by v sade niečo, možno že na sad to niečo bude. Wow. Tu ináč tých strojov a rôznych vecí výrazne veľa. Je tu Grimes samozrejme, hnojivá postřiky, že by senka bolo niekde Ponzi. Popravde moc nevyzerá, v sejačkách by neviem, čo by to tu hľadalo. Ani to tak nevyzerá, no v orbe to určite asi nebude, to by som, či jej. To by som sa dosť čudoval, keby áno. Ale myslím, že ohľadne dreva tu je jasne možné povedať, že tu nič také není, pretože vidíte, že nie je tu možnosť ohľadne dreva ani žiadna záložka, takže drevo tu rozhodne nie je možné ťažiť. A to Ponzi stále nikde nevidím. Takže rovno si môžem kúpiť balíkovač. Keď už som tu, rovno by som to mohol využiť. Mohol by som kúpiť tento balíkovač za 19 750, pretože budeme robiť balíky slamy. Takže rovno ho môžem kúpiť. Bum. A plus by som mohol kúpiť aj nejakú vlečku, na ktorej to odveziem. Pána, to sú palky. No, uvidíme. Toto je 11 000. 7 900. Toto je na 10 balíkov?
Na toto tam 10 balíkov. No to celku stačí. Kúpime tento. Aha, máme tam zatiaľ obsadené. Dobre. A to Ponzi. Rýchlo ešte pozriem tu vlastne. Nie. A tam sme vlastne pozerali. Takže vyzerá, že Ponzi tu asi ani nie je. Možno, že to bolo niekde niečo. Nejaká misinformácia niekde. Ale rozhodne si potvrdili, že teda drevo sa tu naozaj ťažiť rozhodne nedá. Dobre, tak to by bolo teda na dnešný diel Farm Experta 2017. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Rozhodne peckové veci sa tu dejú. To je úplne úžasná hra toto. Fakt sa mi to moc ľúbi. Teším sa na budúci diel normálne. Už čo rozhodnete, že či to mám, či budeme riešiť žatvu, alebo budeme riešiť kosenie, je mi to úplne jedno, pretože každá tá možnosť ma, viem, že bude baviť, viem, že ma sa na to budem tešiť a už sa teraz na dopredu na ten diel teším, takže som z tejto hry proste naozaj náčený. Skvelá vec. Takže vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Dúfam, že sa vám toto videjko naozaj páči. No a užite si ho, či už budete pozerať cez deň, večer alebo v noci a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšej hre, či už to bude opäť Farm Expert 2017 alebo akákoľvek iná hra. Zatiaľ teda hrajte sa, majte sa, bavte sa, rozhodne.